Ocitnúť sa v zuboch žraloka, tak potom veru netúži nikto. Francúz, ktorý žije na južnom Slovensku, sa s morskými predátormi kamaráti a krmí ich holými rukami. A dnes si spolu s nimi zaplával, oblečený iba v plavkách. Napätie sa dá krájať, všetko je prichystané na sťahovanie žralokov do nového akvária. Ich gazda pred napínavou akciou strach o seba vraj má. Bojí sa skôr o samotné dravce. Čiže strach nepociťuješ? Vôbec nie. Lebo sa bojím len, že niečo zlé sa stane pre ich. 4 morských predátorov zachránil pred ropnou škvrnou v Mexickom zálive. Odvtedy ich chová v mobilnom akváriu s 15 000 litrami slanej vody s nasimulovanými morskými prúdmi. Sťahovať žraloky do nového akvária mu v Leviciach pomáhajú 4 chlapi. Teplotu vody pred akciou znížili o 2 stupne, aby boli dravce menej aktívne. A tu sa už samotné sťahovanie nebezpečných rýb do nového domova začína. Prvý je na rade žralok leopardí. Aj keď meria asi 90 cm, jeho zuby dokážu otrhnúť ruku. Napokon je v sieti. Na rad prichádza žralok čiernoplutvý. Aj jeho zuby sú ako britvy. Do siete sa mu nechce a tak Fabrice vchádza do vody. Žraloka postupne zdoláva. Bol problém, že kedy také stresy môžu mi môžu útočiť na mňa. Ale bol OK, no, bol po jazdku a vyzerá, že už ten stres, tak no spravili sme. Podľa ochranára majú žraloky v akváriu všetky podmienky pre dobrý život. Parametre, ktoré dosahuje kvalita vody, sa úplne rovnajú morskej vode, mnohokrát sú ešte lepšie. V prírode by možno už tieto žraloky nežili. Do nového akvária preložili zatiaľ iba 2 žraloky, zostávajúce 2 predátory si na nový domov budú musieť počkať asi týždeň. Karol Mindák, televízia Markiza.